Séria Rok s Bohom, druhá časť. Na začiatku februára slávime sviatok obetovania Pána. O tejto udalosti sa dozvedáme v 2. kapitole Evanjelia podľa Lukáša. Podľa Božieho zákona mal byť každý prvorodený zasvetený Pánovi a preto aj Mária a Jozef prišli s Ježišom do chrámu, aby ho obetovali Bohu. Obetovať sa, vzdať sa niečoho, odovzdať sa. Nie je to pre nás jednoduché ani ľahké. Možno sa pri slove obeta búrime a hľadáme výhovorky či ľahšie cesty. Boh ťa však chce dnes pozvať práve do toho, aby si mu niečo odovzdal, obetoval. Možno je to tá modlitba, ktorú už dlho odkladáš, možno je to rozhovor alebo hra s mladším súrodencom, do ktorej sa ti nechce. Neboj sa Bohu povedať áno a obetovať mu to, čo máš. Pozývam ťa tento mesiac ku krátkej modlitbe znovený odovzdanosti. Ježišu, celý sa ti odovzdávam, o všetko sa postaraj ty. Nech ťa Boh žehná.